black coat on, run from bad home with some cat inside. Now where did you find her? Among neon lights that haunt the streets outside. She says, stay with me, beautiful girl. Beautiful girl, stay with me. Do you wanna go home? Mesiac bol to unikátny. Nie len výsledkom, ale aj prístupom, postojom, vôľou, predovšetkým ochotou a trpezlivosťou Andra prispieva do svojej štruktúry. Tým pádom mi dovolte v mene celého vedenia spoločnosti ku dňu 1. januára 2020 menovať do pozície Managing Director pani Andru Strákovú. Poučňa sa všetky tešíme. Myslím si, že každá z nás si poplakala od šťastia. Ja plačem ešte stále. Nie, my hlavne jej chceme poďakovať, lebo Aďa je fakt skvelá inšpirácia a máme emócie, to asi na nás vidno, lebo fakt sa tešíme. Sme konečne riaditeľstvo. Je to skvelé. Aďa je môj vzor od začiatku kariéry, ja sa veľmi teším a verila som, dúfala do poslednej chvíle, že to príde a prišlo to skôr. A ďakujem za to veľmi firme. Došlo mi to, keď som sa vracala z povýšenia konzultanta, kde som bola a videla som zadu pána Millera, tak mi to nejak tak začalo dochádzať, začali sa mi potiť ruky a potom mi to nejak tak asi docvaklo, keď som videla to video. Tak vtedy. Bolo to pre mňa dôležité veľmi. Bolo to dôležité pre mňa, lebo bolo to dôležité pre mojich ľudí. A keď chcem, aby oni rastli, ja im musím uhnúť z cesty. A súčasťou toho uhnutia je to moje povýšenie. Zaslúžia si to, lebo robia obrovsky dobrú prácu a makajú na skvelých veciach. A strašne som šťastná, lebo všetci mi povedali, že sú šťastní a že sa tešia, že mám z toho radosť. Je to úžasné, jak proste sa mi to od nich vracia, takže som šťastná. Ďakujem, som šťastná. To nemôžeme 4-krát povedať, ale naozaj som. Takže je to skvelé, keď cítite, že vám ľudia okolo prajú a že ľuďom na tom záleží, teda vašim kolegom na tom záleží, vašim priateľom na to záleží, lebo tí strategickí ľudia sú všetci priatelia a je to skvelé tak pracovať, keď viete, že vám okolie želá a praje a teší sa aj z vašich úspechov. Ja som zaviedla novú kampaň. Šťastný človek v šťastnej firme, alebo šťastní ľudia v šťastnej firme. Proste viem, že vedenie a celá firma pracuje na krásnych veciach a krásnych projektoch a cíti to aj na tom home office, ako všetci proste sú angažovaní, makajú, robia a robia fakt skvelú prácu. No a keď to začnete vnímať všetko to, čo robia v pozitívnom svetle, tak zrazu začnete mať pocit, že tá firma je dokonalá a robíte krásne veci spolu. A keď vám tie veci dávajú zmysel a vy ste ich súčasťou, tak z toho musíte mať radosť. Tak z tohto vznikol takýto namotivovaný slogan a samozrejme, že to bolo spojené s dobrými výsledkami, ktoré sme mali aj ako štruktúra, aj ako celá firma v poslednom kvartáli. Ani si top!